Samozrejme sa to hodnotí ťažko a my už tretí zápas doma po sebe a tri zápasy a dali sme dva góly, takže tú ofenzívnu silu, ktorú máme mať, tam není, nedávame góly. Dneska zase tretia tretina, štyri strely. Myslím si, že prvé dve sme mali celkom dobré. Samozrejme Slovan veľmi dobre bránil, majú dobrého brankára, hrali obetavo, to sme vedeli. Z tých presilovek sme mohli dať gól, ktoré sme hrali celkom dobre, len proste nedali sme góly a hrali sme výborné oslabenie. Sme prakticky ich nepustili do šancí, ale pri hre 5-5 sme hlavne v tej tretej tretine znova zlyhali a tá ofenzívna sila, ktorá tu mala byť, tak tu zatiaľ není, no, posledné zápasy, takže to musíme zlepšiť a musíme nájsť cestu, ako začať dávať góly, ale musíme to nájsť a chcením ísť do tej brány, lebo stadia padajú góly a my tam bohužiaľ nechceme ísť, lebo to tam bolí asi a nemáme na to takých hráčov asi. Neviem. Nie, že neviem, ale proste vravím, my pracujeme na tom, vedeli sme, že Slovan veľmi dobre hrá v obranom pásme, že sú kompaktní, že blokujú strašne veľa striel, že je tam ťažko sa dostať. Vravili sme si, treba to dávať na obrancov a ísť do tej brány, tak ako oni hrajú v útočnom pásme, takisto všetko strieľajú, všetko sa to začne odrážať, ale my nie, my furt chceme sa hrať s tým pukom, kombinovať, bohužiaľ už taký hokej sa nehrá, hej, tak a hlavne proti takýmto tímom, ako aj Košice hrali ten istý systém v obranom pásme, kde zblokovali strašne veľa striel a tí beci nepúšťajú tých hráčov k tým dorážkam, takže to musíme chcieť ísť do tej brány a v presilovkách dáky gól. Dneska sme mali šancu na to, aby sme ušli na 2-1, dali mi gól, ale nevyšlo toto isto s Košicami, to stavu 1-0 sme mohli dať na 1-1, no, nedáte gól, nemôžete vyhrať. Andrej, skúšaš to ešte dobrým slovom, alebo už kričíš sa hráčom, ako to riešiš? Však kričíme, ukazujeme všetko, ako všetko si preberáme po tretine, príde video analytik, ukazujeme to počas tretiny, všetky tie veci, ktoré majú, ale keď niekomu poviete, že má nahrať zo spodu v útočnom pásme na beka a on to tam nedá, tak môžete hrať, čo chcete. Keď ten tým hrá hlboko v pásme a my si furt chceme nejak kombinovať a roztiahnutí sme v pásme, potom keď ide strela na bránu, tam nikto není. Neviem. Takže to je ťažko ako krik. Áno, kričíme, všetko robíme. Môžeme tam kričať, hulakať, ja tam môžem skákať a robiť, čo chce, ale či to zmení niečo, pochybujem. Lebo sledujeme iných trénerov, ani nikto nechodí a nevrieska. Nebehá po striedačke ako tie doby, alebo neviem. Furt mi to niekto vytýka a rozprávajú, že nie som na tej striedačke. Nejak tam nerobím, ja neviem, čo tam mám teatra robiť, ako či to hráčovi pomôže k tomu, aby išiel do brány, asi nie. To musia oni chcieť, nie ja. Ja som len na striedačke.